Za! Do šľaka! Ženia! Tie zástrečky brutálne skrátujú to, koľko majú rokov? Netuším, ale môžem sa ho opýtať. Ty čo tu robíš? Rozvoz kávy. O, ďakujem. A dnes to bude dokonca zdarma pre obľúbených zákazníkov. Milé, prosím ťa, daj to tam. Vidíš, že mám v rukách elektriku. Ešte niečo? Môžem sa chvíľu pozerať? Tak chcem len skontrolovať, aký si elektrikár. Možno aj ja niekedy budem potrebovať pomoc. O, jasné. Krišo elektrikár opraví rozvody, Krišo stolár postaví skriňu, alebo vysústruží detskú kolísku, alebo aj manželskú posteľ. Krišo, veď... Oci? Kde si? U Ženiu. Šla som okolo s nákupom. Chvála Bohu, už som sa zľakol, že ťa majú. Kto? Panda z Vasilkova je tu. Tí dvaja sú vnútri a ostatní hliadkujú okolo. A čo chcú? To zatiaľ neviem. Dobre, upokoj sa, hneď prídem. Čo sa stalo? Nič, nič. Veď poznáš otca. Stále stresuje. Aha. Lebo ty tiež nevyzeráš úplne OK. Petra! Už si volal. Volal Emil. Áno, áno, volal. Idem ja radšej domov a pomôžem mu. Idem s tebou, nevieš čo chcú. Tak veď čo by chceli, nejaké súčiastky? Vieš, ak ťa bude treba, tak zavolám, hej? Ale nemôžeš tam ísť sám. Ženia, ty si radšej dávaj pozor na svojho majstra. Nikdy nevieš, čo môže doba brať. Čaute. Potrebuješ niečo? Poistky vyhodiť napríklad? Aha,